Dobre, takže ako môžeme vidieť, test pozostáva z niekoľkých častí, v podstate tak, ako sme už zvyknutí pri balance teste alebo pri teste na hladinu vitamínu D v krvi. Máme tu dve lancetky, dezinfekciu. Máme tu tento papierik, na ktorý dáme kvapku krvi. Dezinfikujeme si prst, môžeme ísť sem. Trošku doporučujem to takto podržať, aby nám tam našla krv, nech nám to trošku zčervenie. To je znak toho, že máme dosť krvi. Dobre, môžeme ísť na to. Takto. Čiže stlačíme tak, aby tá krv sa mohla oddeliť. Keď tak si môžeme pomôcť. Super. Ešte môžeme dať jednu, aby ten krúžok bol plný krvi. Nedotýkať sa priamo papiera, ale aby sa tá krv oddelila. Takto by to mohlo vyzerať, aby teda ten test bol urobený správne a presne. Každý ten test má svoj jedinečný kód, ktorý zaregistrujeme na Zinzino test, zinzinotest.com HBA1C a vyplníme tie najdôležitejšie informácie. Už máme aj zaschnutú kvapku krvi, tak môžeme to dať teda naspäť do tohto pripraveného papierika. Test, tento kód teda si odfoťte, uložte. Bezpečnostná obálka. Papierik, ktorý je vo vnútri, tak tam nechajte. A tuto je pripravená obálka, ktorá sa vlastne iba zalepí. Je tu všetko podstatné, to znamená, treba s tým ísť na poštu, budete vedieť správne, že euro 50, smer Nórsko a čakáte na výsledky toho testu, ktorý vám príde do mailu a do telefónu ako notifikácia.